Pekný deň, milé klientky. Dnes si povieme o ošetrení Dermapen 4. Tento prístroj, práve austrálske lekárske Dermapero, umožňuje preihličkovať našu kožu tisíckami vpichov za minútu. Čím je mikroihličkovanie výnimočné? Týmto prístrojom, prevádzané tzv. Microneedling alebo mikroihličkovanie, kedy 16 tenkými ihličkami ideme priamo do strednej vrstvy dermis alebo strednej vrstvy kože, kde sa nachádzajú bunky zvané fibroblasty, ktoré stimulujeme k tvorbe kolagénu. Kolagén si môžeme predstaviť ako lešenie, ktoré drží našu kožu zvnútra pružnú a pevnú. Dermapero je vhodné na ošetrenie celého tela. Riešime rôzne kožné problematiky, ako je akné, aktívne akné, jazvy po akné, jazvy po zákrokoch, strie, ružovka, teda rozacea, seborea. Veľmi efektívne ním vieme riešiť hyperpigmentácie, teda pigmentové škvrny. Vhodné je obdobie najmä po lete. Pred zákrokom si naniesieme na pol hodinu anestetický krém, tzv. EMLU, zakrieme fóliou, postupne preihličkujeme celú tvár, krk a dekolt. Môžeme aplikovať peeling. Dermapen má špeciálny chemický peeling, ktorý ako jediný môže ísť do preihličkovanej kože, pričom po 2 minútkach sa sám vypne. Nanášame ukľudňujúcu masku s obsahom kyseliny hyaluronovej, ktorá nám tam bude pôsobiť 15 minút, stiahne nám opuch, začervenanie, výrazne skľudní pleť. Následne nanášame postprocedurálny hojivý krém a náš špeciálny Dermapen Make-up, tzv. Cover, ktorý má v sebe SPF 30. Okrem toho obsahuje aj peptidy, probiotika a kyselinu hyaluronovú. Po zákroku je vhodné aspoň 10 dní až 2 týždne vynechať saunu, wellness, bazén a 2 týždne sa poctivo natierať 50 faktorom pri pobyte na slnku. Po zákroku je naša pleť citlivá, začervenaná, podráždená. Toto v priebehu niekoľkých hodín, maximálne dní, vymizne. Môže vzniknúť modrinka, ktorá je povrchová a v priebehu niekoľkých dní sa stráca. Efekt v podobe sťahovania kože a anti-agingu, či už pri samotnom mikroihličkovaní zameranom na anti-age alebo inú kožnú problematiku, môžeme pozorovať väčšinou od toho 4. 5. dňa, kedy sa postupne koža zlepšuje. Po 2 týždňoch je efekt viditeľný, pričom sa sumuje každým ďalším Dermapen ošetrením. Pre viditeľný efekt je vhodné absolvovať 2 až 3 ošetrenia. Odporúča sa cyklus 6 ošetrení. Dermapen stimuluje fibroblasty v našej koži ešte 2 roky od posledného ošetrenia. Viac informácií o tomto ošetrení nájdete aj na našej webovej stránke sta.sk. Naša klinika sa nachádza v srdci Tatier v Smokovci. Tešíme sa na vašu návštevu.